Tak, krajské zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja dorokovalo v Banskej Štiavnici. Máme za sebou asi 50 hlasovaní, bol to relatívne dlhý deň. Ďakujeme pani primátorke za milé privítanie ráno. Dneska sme schválili poslednú zmenu rozpočtu pre rok 2024, ktorá umožní vybudovanie cesty na Pršňanskú terasu v Banskej Bystrici, čiže prepojenie dvoch ciest 3. triedy. Ďakujem kolegom z iných okresov, že to podporili, túto zmenu rozpočtu. Schválili sme rozpočet na rok 2025, čo je veľmi dôležité. Schválili sme konsolidačný balíček pre rozpočet, ktorý ušetrí takmer 14 miliónov. Samozrejme nie hneď v prvom roku, ale je taký plán. A čo je veľmi dôležité, bola to dlhá debata. V podstate od septembra sa už rokuje o úprave siete stredných škôl v našom kraji, čo sa vlastne muselo spraviť ako optimalizácia na príkaz ministra školstva. Pokiaľ by sme to neurobili my sami, tak je vysoko pravdepodobné, že by potom tie zásahy spravilo ministerstvo a to by mohlo dopadnúť, myslím si, ďaleko horšie ako to, čo sme schválili dnes. Pozdravujem vás, prajem vám všetko dobré a ozvem sa opäť na budúce. Dovidenia, pekný večer.